Cioè? Di cioè? No? Cioè? Čo ty máš spoločného s tým, že mi tu Linda pod Prahovo podsúva, že by som sa mal vykašľať na robotu a okamžite letieť za Klárou? Hm? Nemusíš letieť, pôjdeme autom. Čo keď taká možnosť neexistuje? Čo urobíš? Hm? No, neviem. Pôjdem za ňou sama a nejako jej to vysvetlím. Akože čo, že som zlý otec? Rebeka, ja tu mám nejakú zodpovednosť. Nie. To, že si získal niečo, po čom si veľmi túžil a teraz sa musíš naozaj veľmi snažiť. Ďakujem. Ale ty mi potom vysvetlíš, prečo chceš mať so mnou deti, pretože teraz obidvaja vieme, ako to bude vyzerať. Pokoj. Jasnovidec som tu ja. Nie, na to nemusím byť jasnovidec. Ja budem doma 24/7 a ty budeš v práci 24/7. Ja som asi urobila chybu. Nepočkaj, Rebeka, čo akú chybu, že si sa so mnou dala dokopy? Nie, ale že som poprosila Hauptmana, aby ste vás spravil primára, pretože som chcela, aby si bol šťastný. Čiže buď budem šťastný ja, alebo budeš šťastná ty. Nie, ja chcem, aby boli šťastné tvoje deti. A keď ťa niekedy v živote budú potrebovať, tak nech za nimi priletíš aj po zemegule. Ježiši Kriste, tak nikto nie je dokonalý, no. Ani tam ten Rakušan, čo si ho tam vysnívala pani Semancová. Pane Bože, ženy, kým vy pochopíte, že tieto fantasmagórie nie sú... Prepáč, dobre, stačí. Čo? Prepáč, že ťa oberám o tvoj drahocenný čas, pán primár. Rebeka, počkaj.